Zdravím vás při dalším videu, při další epizodě z HryTube Tycoon. Navrhneme se na to. Dobře, máme tu na nový mail, co na mě nepřišel, to bude zřejmě dekán, samozřejmě moje priania tento raz, takže se pojďme na to pozrieť. Natočíme si teda take s mojimi prianiami, ok, dáme to tam, teraz si nahráme Daily Vlogic a dáme mu názov Moja gangsterská lavica. Keď sa to zmestí, tak to je to. Moja gangsterská nohavica. Dobře. A hádáme si... Lazy vlog. O... Filme zvieratá dneska pri sambu. Tak dáme, že je normálny zajac. Why not? Dobre, no. Už nám to rysuje, takže poďme na to. Poďme na to, čo nám dá ten tag. Už to rastie, pekne to rastie. Musím uznať, že... No, poprvé, že sme prekonali tisíc odberateľov, čo je skvelé. Takže to budeme ďalší deň oslavovať vo videu špeciáli. A... Jednoducho rozbieha sa tam ten kanál, rozbieha sa nám, pozrite, zaha. Gangsterská nohavica má skoro 1000 videní. Tieto vyšší mali 600, to je skvelé tiež. Stratil si odberateľa. No tak čo to robiť? Chámo, je to tvoja vec, mi to nevadí. Natáčaš len pre peniaze, nie. Strašný, wow, skvelé video, ďakujem. Ďakujem, nejak ste si všimli, že tie dobré komentáre sú hore a tie zlé sú dole skôr. Poďte ty taký zabavný, lol. To som rád, to som rád. Wow. Je žiadny zmysel v nahrávaní tohto. No vidíte, to je presne pozoraďované. Dáme si ďalší, je Mario. Ma to normálne míli, normálne ma to vnúti hovoriť, ak sa tie hry naozaj volajú. To je pomalé. To je pomalé, to je akože fest pomalé. Čo je, že 170-200, no to je dobre, dáme tomu, že to je dobrý, ale žený komentár. Poďme chrapac teda, sme zadlžení až po uši. Máme vôbec body? Nemáme body. Dosť pomaly sa zbierajú tie body, som si šimol. Dobre, poďme na to, ďalej, ideme na to. Dneska tak nebude, dneska budú musieť dva bloky, videoblogy, basicové výsť. Ale začneme daily vlogom, a všetko raz sa bude volať. Nie. Odkaz hejterom, wow. Dáme odkaz hejterom, no máme ich dosť, očividne. Tak im povieme, čo si o nich myslíme, hej. Dáme im to zožrať pekne, hej. Hahaha. Dáme si basic vlog o novom bareli. Paráda. A uvidíme, čo nám to dá. Za videnia, za komentáre a za peniaze. Wow, čo si mi cuká myška. Počkaj, ja tu mám asi niečo. Á, tu mám špinu senzore. To je všetko opravené. A mňa páni, sme to vyriešili, je to za nami. Po tisíc, ty tak skoro! Uva, to bola tisíc. Dobre. Skvelé, to je také skvelé, wow, ďakujem. Milujem ťa. Ja som gay. Ale nie som gay. To je lepšie ako Justin Bieberové filmy. No tak to je teda veľká pochvala, ďakujem. Nenávidím tvoje videa. Ahoj, z druhej strany ťa užívam. Hello from the other side, ty Adele 1. Toto nechápem také dobomarné toto celé, že ahoj, ja som tvoj najväčší fanúšik. To tak toto aj. That movie makes no sense, zasa proste takéto komentáre jednoducho rozhádzané. Tento chlap je taký zbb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 b
What? Dobré, ideme ďalej. Kašlíme na to. Odkaz Eterom má dosť videní, čo sa mi ľúbi. Máme dosť videnia tomto a ešte teda nahráme jeden vizivo, keď ten sa bude nazývať. Áno, paranormálny pseč. Poďme na to. A dáme hru. Aj keď to skoro niekto nepozerá, ale dáme hru. A to zasa niečo urobí, akože. Využijeme to niekto naplne. A nechcem nahrávať tie vlogy sa stále, pretože potom o ne bude klesať proste záujem. To je nám všetkým jasné. Jak sa, tá si trocha kamera, ale ja mám postavené na takom stojane, a keď to trocha buchtem rukou do stolíka, ako môžete vidieť, tak... Máme tu zemetrasenie, jak... A, na Haiti. 769 videní. Vlastne strašne milujem tvoje videa, prosím, urobí viac. Zasa, ste tento chlapík, o čom hovorí Real Talk. Ja neviem, ako vám túto frázu preložiť presne do slovenčiny, možno, že... Moja reč, asi tak. Nie je žiadny zmysel natáčaní tohto, veľmi dobré like, a zase taký istý komentár, kamo, buďte originálni, dobre?
Mám jeden důkaz, ale nemám žádný komentář. Ta hra už očividně nikoho nebaví, takže ho asi na budouce zrušíme. Jdeme teda spať. A už sa inak postupne vyťahujeme z minusu, ako ste si mohli všimnúť, keď stále máme vyšší a vyšší nájom, ale už sa vieme vyťahnuť lepšie, tak dneska, už keď nemáme ešte tagy. Aha, čo je v mojej peňaženke? Čo to som natočil? Ó, čo je v peňaženke? Čo je v mojej peňaženke? No to by som ja chcel vedieť, môže peniaze. A čo najviac. To by bolo najlepšie. Natočíme si videjko o nepredvídateľnom zemiaku. Neviem, že sme to už natáčali, ale snáď sa to neopakuje, ale sa to mieša stále nejako náhodne. Dobre. Nejak stále sa mi zdá, že s tým Kosperom natáčame tie tagy, alebo sa mi to len... Asi sa mi to len zdá, ale neviem. Dáme si každopádne ďalší daily vlog. A tento raz sa bude volať... Tento raz sa bude volať... No... Ty vole. Máme, že okradli ma obyt. Máme to také, že okradli ma obyt. To bude epic. A dáme to ešte takú smutnú osmeriko, že... Dáme to tam. Možno, že získame srdce a dostaneme donate 500 000 dolárov. Wow. 1187 videní. That's what I'm talking about. Pekne, 800 na tagu. 8 lajkista. Milujem kvalitu tohto videa, milujem Minecraft, čo je dosť odveci v tomto prípade, by som povedal. Dá sa tento komentár a prestan to natáčať, kámo. Nie. Musíš sa tým zmieriť, proste ja mám viacej fanúšikov, takže sa s tým musíš zmieriť, že ty si proste na mňa sám, možno s pár ľuďmi. To neprestane natáčať. Skvelá robota, ďakujem. Sice to dáme dvakrát, to isté, ale nevadí. Som náhodný človek, dobre, som náhodná osoba. Používaš kalkulačko na nahrávanie, prestanú to začať, zase také isté komentárek prakticky. Skvelé videá, dám ti odber, dobrá práca, audio je strašné, si strašný, preto si to dotkú, sme tu, ďakujem za to, že ste takí, a jak pozriem, že to bolo najviac videní. A jednak vám ďakujem strašne to, že ste takí citliví, hej, že vám na tom záleží, teraz neviem, či mi tam stúpne, alebo klesne mi tam tá sledovanosť. Ja si tu hru nechám pre každý prípad. Lebo akože má celkom dosť videní, v porovnaní s tým videami samozrejme má tú sledovanosť nižšiu, výrazne. No, to nebudeme riešiť, my riešime hlavne to, že aspoň nejaké videnia to má a zarobíme to aspoň ten jeden, alebo tie dva ducháte. V tomto prípade možno aj tri. Možno aj štyri. Ja som to hovoril. Dobre, to bolo až príliš smiešné. Nudné, proste dobre. Si pekne protirečí a dvaja kamaráti. No. Máme tu ďalší deň za nami. Celkom slušne sa vyťahujeme z toho. Máme tu... Zase nejaký tag. 50 faktov o mne. To nebolo zotrepané, nevadí. Poďme to natočiť, nebudeme to riešiť teraz. Ako prvý vždy dám tag, neviem prečo síce, ale tak sa mi to páči, tak ma nesúďte, hej. Dáme si tam tag, dáme si tam daily vlog a tento daily vlog sa tento raz bude nazývať... XR-ové milenky. Jo, XR-ové milenky. Dáme tam prank. Bolo to nám možné, že získať ďalšie videnia. Ak tá hra funguje podľa takéhoto systému, čo by bolo... Proste super, hej. Tak by nám to moc veľa mohlo nabrať. No, týšto. Prečo není také dobré, že dotek? Prečo je? Lebo to je otrepané, jasné. 50 faktov, mne to natáča každý. Natáča každý sedla, kámo. 700 videí, máme to fajné. Perfektná robota. Proste milujem to video. Ďakujem. Na to som čakal navždy, navždy som čakal na toto, proste strašne dlho. Zasa moje fejsy. Tento chlap je blbý. Ďakujem. Prosím, mohol by mi niekto povedať, čo sa to do prdele deje v tomto videu? Veci. Veľa faktu. LOL, milujem ťa. Pekné videa, ďakujem. Ďakujem. Dám ti odber. Milujem Minecraft, zasa veci komentáre neskutočne. Viac akcií, viac explózií. V pranku, v milenkách, môže byť, no. Dobre. Poďme, basic vlog sme nenatočili dneska ešte, hež, takže si dáme, že modrý YouTube. Asi keby YouTube bol vlády šmolkovské videá, alebo čo, ja viem, ako to mám pochopiť. Zase môžem šeličo. Dobre. No poď, ukáž sa. Ale dáme ešte tú hru. Využijeme čas najefektívnejšie, ako môžeme. No, toto je dosť pomalé.
nejaká slabota. Taký priemer skôr asi, no. A, no, skoro 700. A máme tu ďalšiu rekomendáciu. Odporúčanie, ďakujeme obidom za... Wow! Wow! 300 odberov od tohto človeka. To je pán, ďakujeme. Veľmi pekne, ďakujem kámo, seš nej. Tento koment bude populárny. No, dobre, dajme to, hej. Nech mu urobíme radosť. Natačíš ho pri peniaze, možno, a vadí ti to veľmi? Nie, natačím pre peniaze. Samozrejme aj pre peniaze, ale nie len pre peniaze. Si retardovaný. Ďakujem. To ti mám milé. Aj ty. Milé pre video, 1010, joj, copy paste this message, or you'll die in 7 days. Je to tieto spamerské reťazové správy, že to skopíruj, inak zomeš do 7 dní. Proste top. Top notch, ej more. Dobre, ideme znova chrapať. Ďalší deň za nami a sme stále menej a menej, sme v mínuse každým dňom, čo je veľmi skvelé. Nemáme žiadne novú vec, nemôžeme natočiť tag, takže si dáme derivu, či tu tento sa bude volať. Ježiš, ja neviem, čo tam má byť. Čo toto je, že obleky z mimozemskej kúže? Kámo, what? What? Ako sa šparať v nose, jasné, prečo nie? Ale len to s tou kožou to bolo dosť divné. Môžeme to vyskúšať tam napísať ako. Lebo to z nejako nejaké... Ja neviem, čo tam priobnať, to je divné. Dobre, to je nič. Inak ste mi mnohí písali, že by som si mal dať miesto tejto profilovky alfa svoju webkameru, tak ja to skúsim, hej, ja to budem dávať. Aj v minulom videu to tak spravím, aj v tomto videu to tak spravím. A prečo hovorím o obidvoch videách v tomto videu? No pretože ich natáčam hneď po sebe. A ešte som ani to predtým prechádzajúce nestihol. Wow, ja som na to klikol náhodou, dopredle. Á! Bože. To som nechtel. Moja chyba. Morio mal... Čo to sme pozerali už? Aha, to sme pozerali. Máme to ako sa práve nose. To bolo až príliš smiešné. Jaj bože. Skvelé video, je dosť tvojich najlepších. O nose, no tak dobre, ďakujem. Keď toto je to najlepšie odo mňa, hej. Podľa 10 ľudí, tak to je dosť smutné. Stavia si odberateľa. Ďalších 7, čo sa dá robiť. To patrí k životu. Yesterday you said tomorrow zase takéto veci. Dobre, 2 z 10. 2 z 10 není dobré, 2 z 10 je taký podpriemer, ale... Dobre, kámo, nevadí. Nevadí, kámo, my sa z toho zase nepondíme. Dobre, pomeňte teraz urobiť ďalšiu vec. O sicílskej aktovke, či neaktovke. U fríku. A dáme ďalšiu vec, ďalší vlog, tento bude o epickej aktovke. Dobre. Fajn, dajme tomu. Tie daily vlogy sú naj... To bez debaty. Ty vole. No uvidíme, čo nám to dá. 500, 600, 700, 800, 900, 1000, dobre, to je pekné. 800, poď. Wow, máme ďalších 300 odberov navyše, máme 2400, tí odbery rastú jak svin, prisám vol. On, skvelé, ďalšie skvelé video, ďakujem. Milujem kvalitu videa, toto to pozerá v roku 2037. Vlastne nikto. Toto video, jednoducho videa, video kvalita tohto videa bola strašná. To je taký ten typický zaužívaný komentár od našich haterov. A zda to blbosť. Lebo tam mohlo byť skôr, že dead was the biggest. Ale to nevadí. Dobre, nebudeme to riešiť. Bit more faith. Trocha viac. Dôverí v teba, proste, veríme v teba, syna, ďakujem, oje, to bolo skvelé. Prosím, upokoj sa a urob ďalšiu epizódu lepšiu. Som sklamaný. Čo to robiť? Masaka Gangnam Style, what? What? Dobre, pomeň na to. To sme ešte to sme pozerali. Zúfali, to sme nepozerali. Ale nemáme energiu, máme spať. Teraz sme minus 31. Trocha sa z toho vyťahujeme, hej. Máme nový mail. Nový tag, môj prvý krát. Ja znam, že to je väčšina tých tagov je na jedno kopito. Ako sa to inak píše. Dobre, poďme natočiť ďalšie videjko, ďalší klasický basic vlog. A tento bude o modrom bareli. Ja mám na tieto farebné veci, to je proste modrá, je naj. Však som si vybral ako modrú ešte našu obľúbenú farbu, predsa. Sice neviem, aký to má zmysel,
Oh, asi, no možno, že to má tu spojitosť s tým, že nám to odporúča ako farbu modrú. Môže to byť. Lebo nikde inde nevidím, že by bola nejako využitá naviac tá farba. Takže určite to bude v tom. To je celkom šikovné, no, to musím uznať. Dobre, tak mal 700 videní, to nie je kto vie čo. Barel mal 726 videní, to je trocha lepšie. No, pod týmto tagom našim máme zase skvelé komentáre, ako napríklad, že to je nuda, že nám dáva palec dole, že to už nie je tak, aké to kedysi bývalo. Lebo ja som začal iba pred týždňom a strašne som sa odtedy zmenil. Ach, bože. Znažili sme tlačítko na prehrávanie znovu a milujem tvoje video, ďakujem. Dáme to, že robíš najlepšie videa na svete, to som rád. Milujem to videa, prosím, urob viac a prvý. Ho, Kiri, kámo, ty seš nej. Ty seš proste nej. Dáme si, nie, bez igu, nechci utrast. Nie, dopadle. Chceme daily vlog a ten sa bude nazývať i... Je to už líďo? Viete čo, teraz nedáme nič z tohto, ale dáme ďakovačku, keď sme neďakovali. Dáme, že... Danke za... 2500 subs. Dáme ďakovačku. Snad to nebude prepalak. Ale myslím, že nám celkom priemerne na videnie rastú, aj keď... akože... jednotlivo nám asi trocha klesajú tie videnia. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, toto bude mať 2000, hej, kamo. Toto má 2300, skoro. Sme v pluse, sme v pluse, vidíte to? Sme v pluse, to je wow. Sme v pluse. To je sila. Po dvoch epizódach, skoro po troch, sme v pluse, konečne. Je to vtip. Palec dole, bylo to video, skvelá vec. Krásne videa, ale ďakujem, ďakujem vám všetký my team, ktorí ma hejtujú, lebo ste, proste bez nás by ste nemohol žiť. Dáme o kamere niečo. A uvidíme, ako nám to pomôže, ako nám to pustí kanál. Inak už by sme mali mať ďalší bod. Mám jeden bod, počkáme si na ďalší bod. Teraz sa mi aj tak zdá, že si nemáme čo kúpiť, takže budeme musieť počkať. Postupne sa vyťahujeme z toho mínusu, hej. Už ďalší deň by sme možno, že mohli skončiť na nule, akože po splatení. Tento raz ešte nie, ale až ten budúci deň by sme mohli. No toto pozerá opäť v tomto roku. Minecraft, nudné, stealike, oh damn, son. Pozrite, koľko je tu stých lajkov. To je veľa stých lajkov, veľa ale. Test. Vyše 60. No dobre. Máme teda už skoro 3 tisíc odberov, čiže fakt skvelé. $20, sme v pluse, ale máme za sebou už skoro 100 videní, 100 videí, bože môj. Takže možno, že... No teraz už budeme v minuse 50 dolárov, to je pekné. To je pekné, o chvíľušku budeme v pluse a budeme si môcť dovoliť kupovať... naši iba druhú samozrejme, na nejaké boosty. Ale to možno, že v ďalšej epizóde stihneme, lebo už sa blížime trochu ku koncu. No ešte si teda nahráme... nemáme nič nové teraz od týchto pajacov. To sme asi natáčali už, že? Táto hra... ani som ju nenatočil, sa mi zdá, že minulý deň. Dáme si basic vlog o paranormálnom Jackovi. Dáme si daily vlog a tento raz sa daily vlog bude nazývať... ako správne oholiť mesiac. Dobre. Tak dáme tomu. Dáme tomu. Ľudze, takéto vy mi dávate veci. Nemôžem z vás. Natočíme ďalšiu hru. Však prečo nie? Uvidíme, čo to dá. Vieme už skoro nič, ale... Pomeňa to. Tých 100-200 by tam mohlo byť. Možno, že aj... No. Možno, že aj 300. No, buď. Dobre, pekne. Dobre, 300. Dobre. To som spokojný. Ja, ďakujem ti. Fakt ti ďakujem. Fakt ti ďakujem aj tebe. Teraz som dal špeciál za 2500 a ja stratím odrazu, ježiš. Šulíni, nemám vás rád. Skvelá vec, skvelé, perfektná show, dobrá práca, milujem to, milujem ťa, strašne ťa milujem, pozdravím. Ďakujem, že mi dávaš úsmev na tvár každý deň. Toto stalo, kamo, toto stalo. Prestaň to natáčať, je toto vtip? Nie. Ako som už povedal minule, toto nikdy nie je vtip. Dobre, máme tu ďalšie. Toto video bolo o dosť lepšie s mačkami.
Už vieme, čo sa stalo s mačkami, hej. Nemusím to pripomínať dvakrát. To video kvalita tohto videa bola strašná. Znásilňoval som tlačítko na replay, proste aby si to púšťal dookola. Samozrejme, chápeme, čo ty myslel. Skvelé video, ďakujem. A ja ďakujem. Skvelé videa! Alebo pekné videa. Dám ti odber. Ďakujem ti, kámo, si najvác. Dobre. Čo natočíme ešte? Máme ešte jeden basic vlog a dáme tento, raz bude o Gloomy Suitcase. Dáme ho zase YouTube, dáme nejaký. Nejak ako interest je tam skoro nulový, vlastne je tam nulový interest, pokiaľ akože sa na to tak spätne pozrieme. A nemôžem zniesť tvoje videa. A ďakujem, čo sa nejaký pekný komentár. To ako hoď medvedem mal 2407 videní, ja už nestiam ani tie videnia sledovať, ale to je fakt sila. Kámo, 2400 videní. Máme na YouTube, máme 1000, to je skvelé. Kto toto pozerá v júni? Ježišmaria, subforsum zase takéto blbosti. Dobre, máme energiu fuč. Máme energiu fuč a kariér. No, máme 2 body už, že? No, tak, hej. Toto chce 3, toto nič. Toto chce 3. Green screen? Kúme si green screen, jasné, prečo nie nám tu pusne troška veci možno. Dobre, sme v pluse. Ďalší deň sme v pluse. Dobre, tak ja toto teda už ukončím, tak som to pekne uložilo. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, môžete mi teda aj do komentáru pod toto video písať, že čo ďalej by ste chceli mať za názvy. A ja vám ďakujem ešte raz a dúfam, že sa budete mať dobre, majte sa.